Toto sa ináč skvelý nápad. Ja čo? Som, no, toto, čo, toto sme v téme, Peňa. považujem to naozaj za skvelý nápad, lebo u nás doma naozaj neprežije nič. Neviem prečo, nedarí sa ako rastlinám, aj keď polievame nič. A napriek tomu zbožňujem rastliny a máme také... máme pôjdeš také... do basy. Ty hajzel. Ty hajzel. Ozaj, toto už mám za sebou dávno, ale asi nás. Ale máme také kvietky, polomŕtve, ale bojujú, tie ešte bojujú. A moja pani chcela vyhodiť. A ja hovorím, Zuzi, však nevyhazuj, však pozri, oni ešte žijú. A ona mi na to, že Mišo, daj si ich na svoju parapetu. Hovorím, ja nemám parapetu. No tak vidíš. Ja, ale platí, že s kvetami, s kvetinami treba zachádzať šetrne. A ešte sa hovorí, že ženu ani kvetinou neudrieš. A ja si myslím, že vždy záleží na tom, v akom je kvetináči, nie? Ježiši Kriste, je pravda. Takou palmou. Mišo, ale len tak, už sa idem rozlúčiť, tak len tak ti ešte chcem. Tak donies, ak máte také zubožené k nám do vieš hotela. Oživiť? No, tak za malú úplatu. Alebo do mojej zbierky. Mám dve morčatá a dali nám... Oživiť ich máte? Nie, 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 nie. Mám dve morčatá, moja dcera si toto chcela pred mesiacom a doniesli sme dve malé morčatá, samičky. A ja mojej žene stále hovorím, že pozrej, oni tých proste vykrmuješ, sú už tučné, idú rodiť obi dve. No. Takže keď chcel niekto morčatá... Koniec inzertného okienka. A ešte sledujte ma na Instagrame, Michael Satma, zavím. No, milí priatelia... Alebo na youporn.com. Tam si ty OnlyFans Tomáš Hudák. Kedy si sa to volal, že federálna kriminálna ústredňa pátra. My sme sa priznali sami. Všetci sa stretneme raz v jednej posteli. No, milí diváci, ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. A dúfame, že bude lepšie. Viete asi, o čom hovorím. Takže sa na to tešíme, že to bude už trošku veselšie a prajeme vám samozrejme, aby ste boli zdraví. Tak ešte raz všetko dobré.